Kompas spokojného muža nie je ďalší kurz, ktorý si odškrtnete. Je to priestor, kde sa muž zastaví a znova si nastaví smer. Je určený pre mužov, ktorí sú zodpovední, výkonní a niekde cestou zistili, že popri výsledkoch im uniká pokoj, energia a blízkosť vo vzťahu. V Kompase pracujeme v 4 pilieroch, ktoré nie sú vymyslené náhodne. Za posledných 8 rokov individuálnej coachingovej praxe som opakovane videl to isté. Keď sa muž chce cítiť autenticky spokojný, nejde len o výkon alebo motiváciu. Vždy sa to láme práve v týchto 4 kľúčových oblastiach. Vízia, vzťahy, vitalita a vyrovnanosť. Pracujeme s nimi postupne, tak aby ste si neodniesli len zážitok, ale nový spôsob fungovania. A aby to neostalo len v hlave, doplňa to Maťo Palovič fyziológiou. Energiu, spánok, rytmus dňa, stravu, regeneráciu, prostredie a ďalšie aspekty holistického prístupu k zdraviu a vitalite. Ten hlavný problém vidím v tom, že človek stráca svoju energiu, stráca svoju víziu, stráca napojenie na seba a je jednoducho unavený, necíti sa dobre aj napriek tomu, že mu jeho lekár môže tvrdiť, že je úplne zdravý. Lebo spokojný muž potrebuje nielen mentálnu pevnosť, ale aj telo, ktoré mu ju unesie. Bolo to silné, bolo to, čo som práve potreboval. Prvým pilierom je teda vízia. Nie motivačná fráza, ale jasné prečo, ktoré unesie váš život aj v náročných dňoch. A tiež vízia, ktorá je v súlade s tým, ako funguje vaše telo. Lebo keď nemáme energiu a stabilný nervový systém, vôľa často nestačí. Aký chcem byť možno o 10, o 20, o 30 rokov. Ako kvalitne chcem žiť. A ako si v živote plánovať veci, ako si plánovať ciele, ako ich systematicky dosahovať. Druhý pilier sú vzťahy. Ako komunikovať, keď sme pod tlakom. Ako sa zbytočne nehádať a ako cez náročné situácie budovať blízkosť a porozumenie. Ako sa doma znovu stretnúť, nielen fungovať. Nie je to teória pre teóriu. Trénujeme konkrétne situácie, ktoré poznáte z praxe. Partnerka, deti, tím, klienti a vy niekde uprostred. Já bych to doporučil asi všem chlapům, protože každý z nás někdy prostě potřebuje nějakým pokojným způsobem vyřešit nějakou krizi. Tretí pilier je vitalita. Funkčné dýchanie, chlad, svetlo, qigong a ďalšie oblasti vitality. A zároveň regenerácie, ktorá vám vráti chuť do života, nielen ďalšiu disciplínu. Je to kombinácia mentálneho nastavenia a fyziológie, smer a energia, vnútorný pokoj a sila. To poznanie, čo všetko viem objavovať a na čo všetko sa môžem sústrediť a zlepšovať len s tým cieľom, aby som sa mal lepšie, je úžasné. A štvrtý pilier je vyrovnanosť. Mentálny tréning, mindfulness a práca s pozornosťou. Aby ste neboli vláčení stresom, reaktivitou a hlavou, ktorá nejde vypnúť. Učíme sa návrat do stredu. Prakticky, jednoducho, bez pózy. Tak, aby ste to vedeli použiť aj v pondelok ráno, nielen na dovolenke. No a dozvedel som sa kopec takých nových užitočných rád, ako pracovať so sebou, ako pracovať s telom, s myslou, skrze to dýchanie, meditáciu. Kompas je séria modulov v malej skupine mužov. Bez masky, bez dokazovania. S podporou, ktorá je pevná a zároveň ľudská. Ak cítite, že je čas nastaviť si život smerom k autentickej spokojnosti, aby ste ho reálne vládali žiť, pozrite si detail programu Kompas spokojného muža 2026. Viac nájdete na mindcoach.sk alebo v popise k tomuto videu. Podľa mňa jedna veľmi dobrá vec, čo by mal mať zažiť ako keby každý muž. Ale toto urobiť pre seba. Toto spraviť pre seba. Nepotrebuješ tu mať žiadnych kamarátov, nič. Tu tých ľudí stretneš. Bol to v prvom rade veľmi príjemný víkend v skvelej spoločnosti. Ja som tu našiel za tento krátky víkend veľmi veľa zaujímavých podnetov a otázok. Nevěděl jsem vůbec, do čeho jdu, ale ty témata mě velice zaujaly, protože něco podobného jsme s manželkou teďka v poslední době probírali a opravdu se to trošku setkalo s tím, co jsem od toho očekával, jenom trošku asi hodně. Ako som ti povedal aj včera, mal som
Nie, že nedôveru voči tebe, ale nejaké pochybnosti. Aha. Ale tie zmizli po tej chladovej prechádzke úplne ako klobúk dole. Ktorí chcú akoby zvýšiť kvalitu svojho života, ktorým možno sa zamýšľajú nad tým, že im nefungujú možno vzťahy, ako by chceli a nemajú život, aký by chceli žiť, hej, že... Veľa myslím, že mužov v mojom veku to berú tak, že na to jednoducho nemajú čas a majú iné aktivity, ktoré si myslia, že možno im to bude ako keby stačiť, ale to sa im potom podľa mňa ako keby vráti. Že môžu len vyskúšať to. A ak si z toho zoberie len minimum, tak bude to pre neho niečo, čo možno ani nevie, že hľadá. Tak nabalil som si do ruksaku aj bundu, aj vestu, aj mikinu, hej. Ale v konečnom dôsledku nič toho absolútne nebolo treba. Mne bolo teplo, ja som sa potil. Odporúčil by som to každému, kto chce viac. Ale možno nie, že viac typu tých iba zmyslových požitkov, ale viac ako keby od života dostať, viac také šťavy. Tento domček je veľmi krásne zariadený a teda nie je to nejaká chatrčná konci lesa, ale naozaj vysoký štandard. Takže pre mňa veľmi vzácny čas. Dobre, a keby si sa pozrel na toho Paliho, ktorý na tú ročnú cestu nastúpil a Paliho, ktorý tu stojí teraz predo mnou, ktorý z nich sa ti páči viac? Tento Pali lepšie dýcha. Tento Pali myslím, že má viacej ako keby aj takého sebavedomia. Má taký ako keby viacej chutí do života. A viacej chutí ako keby niečo so sebou robiť. Čiže myslím, že ten starý Pali bol taký v tomto pohľade trošku inak nastavený. Ty zmenil vlastne ako keby moje nastavenia. A to ti ďakujem.